Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na súťaž rovnakého názvu. Využívame oficiálnu stránku Scratch Cupu. Tu máme prípravné úlohy. Ideme na prípravnú úlohu číslo 6 a jej názov je Gól. Pozrieme sa dovnútra. V projekte je lopta, v pozadí scény je futbalové ihrisko. Keď si dáme ďalšiu scénu, tu máme loptu a máme tu aj ihrisko. Po štarte programu sa lopta objaví v bielom kruhu. Potom sa bude pohybovať k pravej časti scény. Keď sa lopta dostane k pravej časti scény, ak trafí bránku, zastaví sa a povie správu gól. Ak netrafí bránku, skrie sa. Takže máme túto scénu. Loptu, dáme udalosti, pokliknutie na zelenú zástavku, tá lopta sa objaví tu. Súradnice sú minus 146. Pohyb, skoč. Vidíme, že tie čísla, čo sú tu, sa nám objavia aj tu. Takže vyskúšame si ten úvod, to musí fungovať. Dobre, no a teraz musíme použiť náhodné číslo a použijeme aj premennú. A tú premennú nemusíme pomenovať, ak chceme, môžeme si vytvoriť novú premennú. Dáme si ju, ako si dáme názov. Meno premennej bude Y-ová súradnica. O tu sa nám jedná. Dúfam, že to príjme taký názov. Takže nastav tú Y-ovú premennú na náhodné číslo. To bude tu. Na náhodné číslo od tadialto, to je 166, po tadialto, minus 156. Takže môžeme dať minus 156 až 166. Tak budeme strieľať a musíme si zistiť potom, aké sú súradnice Y-nové bránky od vrchu po spodok alebo od spodku na vrch. Dáme pohyb klsa. A nedáme tam takto, ale dáme x-ová súradnica nás zaujíma. To bude neskončí nejako takto. Takže x-ová je 227, tá bude pevná. A y-ová sa bude meniť práve na to náhodné číslo, ktoré máme uložené v premennej i. Takže premenné a dáme tu i. Vyskúšame, či to funguje, tá strela. Dobre. A teraz sa musíme rozhodnúť, či je gól, alebo či nie je gól. Takže riadenie. Ak tá premenná y bude menšia alebo väčšia ako nejaké číslo, tak to bude pravda. Takže ako to dáme? Môžeme použiť alebo. Ak tá premenná bude najskôr menšia. A nie, musí to byť súčasne. Musí byť menšia ako nejaké číslo a väčšie. Takže alebo nie, nie je dobre a. Takže ak tá premenná y, len ešte musí byť operácia. Začneme s menším. Ak tá premenná, tak to som to nechcel. Ja to chcem do tohto. A do toho druhého chcem dáte väčšie. Takto. Teraz tú premennú si zoberiem. Ak
Tá premenná y, to je ten riadok, je menšia, gol bude toto, musí byť celá lopta v bránke. Ak premenná y je menšia ako 21 a súčasne musí byť väčšia ako minus 12, tak je gol. Minus 12, premenná y. Ak bude toto platiť súčasne, vtedy povieme, že gól na 2 sekundy. Má som zvoliť ak inak. Toto si vyberiem, ten nutrajšok aj celý, by bolo dobre, keby sa mi to podarilo. A to si nezvolím toto, ale potrebujem ak inak. Toto potrebujem. Takže ak toto bude platiť, tak poviem gól na 2 sekundy. Gól. Inak tú loptu skryjem. Lopta má zmiznúť. To bude zlade a skry sa by bolo tu. Ideme to vyskúšať. Gól, lebo je minus 5 a minus 5 je viacej ako minus 15 a menej ako 21. Druhý pokus mimo, lebo y je 107. Nie je medzi minus 12 a 21. Úloha je splnená.